Čau ľudia, vítam vás u mojho ďalšieho seriálu, tentokrát točíme o Counterovi. Kde si? Skáčem. No tu som. Nie, dobre. Čau. Takže rozhodli sme sa točiť zase Counter Call of Duty 2, takže ideme na to. Idem za tebou, ideme ukázať polišom, že stojíme za to. Ako máte láky, obúvame sa. Stenete si Counter, mne to nelaguje. Stenete si Game Cities a môžete to tiež hravať. Zabili ma. Tak nevadí, môžeme sa aspoň pozrieť na mojho kolegu, čo? Poďte na to, počkajte. Počkaj, preskočil som ho. Salamander, tak to môžeme sa na neho pozerať, čo budeme točiť. Tentokrát bude on hlavná hviezda. Svoj jeho zadok. On má VIP, tak sa ho nedivte. Koľko si ako ležíš? No nevadí, budeme kontrolovať ďalších. Ľudia na ten smrti nevadí. Takže pozrieme sa na ďalšieho svety a... Niekedy sa mi nedali. Práve mne, to sa stáva ľudia, musíte pochopiť, že nie sme nezabiteľní. A ďalej, tuto môžete získavať aj itemy, čiže vám dá iný skin na pár minút, keď niekoho zabijete väčšinou a ešte stenete si Game Cities a môžete to hrať tiež. A je treba Counter-Strike Game Cities. A pôjdu vám všetky možné servery. Game Cities vytvoril tento môj kamarát, ktorým točíme. Prvá časť bola o Avatara, teraz točíme o tomto. Budeme točiť viacej. Vypni to si fakt povedal. Ja som to sám neurobil. Ja som pomocník toho. Tak pomocník, no. Ja som tam aj rád. Smart. Dáme. No tam, kde sme boli. Zabili ma zase ľudia. Ja ideme sa pozrieť na Salamandra. Ak sa mu darí? Čakajte, zase som to pretočil, to je dobré. Pozrite, ako má M4. V skutočnosti je to upravenejšia zbraň, on mne to ukazuje klasicky. Takže... Tu si dám asi aj ja v ďalšom kole. Vidíte, ako sa mu pekne darí? On si priazuje zbranie. Zatiaľ čo je tento? Nevadí. Nevadí. Všetko na ňom kráť, takže ľudia sa stáva. Nemal som náboj. OK. Musíme položiť bombičku, keď má. Zase ma zabili ľudia, no musíte uznať. Tentokrát by som mal mať lepšiu zbraň, za to je trochu celkom dobrá, rýchlo sa s ňou beží, ale je viac menej na blízko hrašia. Takže počkaj, pozrieme si Salamandra, čo to pozrieme nejakého doktora, Doolittle, ak ešte žije vôbec, že? Je nič. Tento má item poliča, čiže je ľahko zamaskovaný. Bomba by mala za chvíľku vybuchnúť toto servera, bombu. Výborne.